To normálne, že keď 26-ročný chalan s 10 000 eurami si len tak kúpi 70 bytov. No, takto, že mňa to nejak bavilo, predtým som načítal nejaké knihy, ktoré boli asi viacej bestsellermi ako reálnymi faktami, ale nejak mi to nedalo, tak som sa do toho pustil, veľmi som sa do toho zažral a už som nevedel inak. Dobre, ale že teraz, že kde teda, jak treba začať, že teraz prvá nehnuteľnosť, ešte nič nemám, že idem do banky a že mám si kúpiť teraz prvú tú nehnuteľnosť, ktorú budem prenajímať, alebo kde budem bývať ja? Ja som začal tou cestou, že som v nej býval, kúpil som si teda štvorizbový byt, žil som v danom období ešte taký postštudentský život, takže bol to štvorizbový byt a niektoré izby som prenajal, takže takto som začínal ja. Čiže môj pohľad je, že možno ten prvý byt si môžeme rovno kúpiť, lebo sme si sám sebe nájomcom a dobrým nájomcom, ktorý asi bude platiť nájomné, takže takto nejak som začínal ja.